Dur bir dakika çok. Çok kurba. Çabala. Deviant'ı babuktur pozdan mı babuktur bu yeme? Bizim daha random. Çok daha iyi. Yalan vereyim. Hej, no, oni sú ináč fakt, že všetci tí, čo hrávali kedysi Hearthstone vo veľkom, že bývali dobrí ako tak teraz sú fakt, že všetci popiči z nich sú popiči vonom, v LoLku. To je jeba. To je čo za mapu? Neviem. Čo je to jak poker? Hej, aj poker, vieš, že profici sa vždy stretnú proste vo finále. Čo tu hážeš, vyskurvenci? Čo tu hážu po mne? Jablka. Jebe im? Ranger na Hearthstone som nikdy nebol, jebeť som bol 3 najviac. 3. A to boli boje ako od nervy. A ty nemáš jablka? Mm-mm. Ty máš? Mal som. Poď ich obrať tu na tomto strome. Jebe ti. Hej, to mi ešte pomáha, ale zaj si vízu. Počúvaj, neviem však, čo to poznám, ty kokot. Ja by som skočil niekde fakt, že z boku. Poďme napríklad sem niekde. Dobre? Mhm. Pri k tomu mostu. Ty si túto mapu vôbec nehral? Ba, párkrát. Kedy skáčeme? Teraz. Joker, čaj, si to prečal, daj mi sekundu. Nikto som asi nie... Piči, ono to seká, aj tebe to seká. No to je pekné úplne. Jeďme. Dobre, bol som na zem. Laser sight. Uzina. Aha, nemáme space. Nemáme space, boys. Kde sú dvere? Mám brodnicu len. Mám Uzi. Kompenzátor. Zásobníček. Uzi nám má... Skolobruš? Mutant. Tu je nejaký mutant. Som kláte. By som chcel ešte tú lekárničku zobrať. Nemáš tam niekde ruksak, ty koko? Ja potrebujem ruksak. Bol tam, no. A UMPčku. Čiže to je. Nechám si uzinu asi, ale... Počkajte, sú náboje? Dobre, vedľa som nechal náboje ešte. Dobre, ak to spravíme? Zoberieme si z uziny, takto... Tu je rúbsak rezum. Mám jednotku, mám už. Dobre, poďme niekam. Dobre, kam ide? Neviem. Chceme prízvať. Poďme ešte sem nižšie, no. Tak ako ideš po tej ceste pomáť. No, pozriem sa hovoriť, či niečo není. Jebeť, tu je toľko vecí, ty kokos. Toľko vecí. Dobre, poďme. Poďme na to. Kedy si bol s Maťom cvičiť? Koľko, neviem. Je to napravo, prešerom? Prešerom asi, včera tuším, že nešiel ani. Či bol včera cvičiť? Či včera som bol, nie, včera som bol sám, som vyzná. To prečo, že do toho istého domu, čo ja? Ja neviem, aby si nezomrel. Tu je QBZ, aké je, čo je to QBZ? To full audi, či nie? Ja mám zase QBU. Čo ja viem. Čo je lepší jet?
Beryl je dobré? Počúvaj, ako jebe ti. Jak to mám kurva vedieť? A tu je zase vektor do píče. 124 nábojov. Tu sú mňa 1000 z týchto skópov a pičoven. Ja nemám stále space piče. Auto, auto, auto. Najskôr. Je, je, je. Ale iba ide okolo. Málo! Ty koľko to čo je? Mám 50 nábojov. Idú späť alebo nejdu? Čo? Počúvaj. Ja som skoro, ja som skoro vylial tanier. Beryl tu je. M762. Peťkové náboje nejaké nemáš? Mám 60. Môžeš? No poďku. Ja mám semičkový dosť, keby chceš. Ferlo, 18 mesiacov, pekný večer, Joker spodáva 2, jebe na mne. Máš semičkové zober? Nedobrečám, daj mi sekundu, mám semičkové. 100 tím hodin, dači koľko. Joker, ďakujem, nedobrečám, dobre, daj mi sekundičku. Vidím, že tam máš 23 mesiacov, že ešte mesiac a je to tu. Máš tu semičkové na zemi. Počkaj, prečo ich nemôžem zobrať? Dík. Čo? To ja už mám, aha, už mám 200. Asi som pohodičke. Dobre, poďme. To je čo? Quick draw. Asi AK-čko zoberiem na mieste Beryl, či Beryl mám. Keby vidíš dvojkovú vestu, tak kríš, ja by som potreboval dvojkovú vestu. Ja som dvojkový batoh. Aj vestu. To je čo? Kompenzátor sa bude hodiť, isto. Tu je čo? U mňa je dvojkový batoh. Máš tam dvojkový batoh? Idem tam. Aha, tu malom domčeku. Dobre, zóna ide, pom- Počkaj, nemám ani helmu, žolo. Keď vidíš helmu, tak krič. Tu mám jednotkovú. Batoh, vertical grip, chcem radšej. Asi. Na Rafal. Ideme na tom. Čo, poj? Ja neviem, jak sa to šoferuje. Držíš sa? No, že držím, ale však keď jebneme, tak sa zajebem. Čo ti jebe, aký má pet? Na nám. Aha, tu je strelba, ideme tam. No ako je to, už bude to mimo zóny, tak ako chceš. Počkaj mi nejaké bozničky. Počkáme ich tu normálne v zóne. Tu. Mohli sme ísť trošku vyššie, nie? Na tieto baráky, asi. Neviem, pomáť. A tam ide zóna. Oni musia ísť k nám res, tak ja poďme sem. A tak prvá neber nič, vieš? Máš pravdu. Už je tu zóna. Oni sa tam stále jeb... Dobre, poď do sebe zóny, poď do sebe zóny, idem na to. Musím ísť trošku doľava, poď trošku doľava. Oni pôjdu sa sem ozda si. Myslíš? Mhm. Ale my sa tu nemáme za čo kryť, kurva. Mhm. Ideme to preplávať, či čo? Budeme plávať isto, ale počkáme na týchto idiotov. Oni boli v daku alebo niečo. Nejdem nikoho. Oni musia ísť. Pozor. Strieľajú zo 150-ky niekde. Ideme plávať, či čo? Asi hej, no. Tak poj. Kde je zóna? Ty kokot, mi musí plávať, no. Poďme k tomu k mostu, nie? Práve že na druhú stranu po mene. Tak poj. Počkaj, to je dosť ďaleko. Strašne pomaly plávam, strašne pomaly plávam. A mne to príde, ja keby som bol tý kokot, ja neviem. Ja keby medveď pláva proste pomaly. Podľa mňa aj medveď pláva rýchlejšie. Myslíš? Isto. Ich sa potopím, tu sa nedá? A C-čkom. A tam sa dá už sprintovať, prvé už môžeš jebať rýchlo. A máme 56 sekúnd, počúvaj. To my sme v kokote.
My musíme nájsť niečo. Však tu už sme. Čo to je ešte? To sme len polke. Kámoško, my sme vybavení. Ticho? Auto išlo cez most. To boli henty asi. To boli sony. Ale hento už dobehneme. Máš nejaké healy? Tri energy drinky a bandáže. A first date. Počkaj, čo mi zobralo damage? To ja nemôžem byť ako dlho plávať, či čo? Pod vodou nemôže byť dlho. Super. Už je zóna? 6 sekúnd, chlapci, 6 sekúnd. Lietadlo. Stopni to. Čo mám stopnúť? Počítam si energy drink. Rýchle žiťukám s energy drinkom, nie? Už to naposledný strieľa. Pri nás tu. Nestrieľaj hneď po nich, dobre? Skúsme ísť bližšie. Za tými to domami, ideme za nimi, či nie? Ako do chrba... Pomeraj, že je safe zónu, alebo chceme sa s nimi fajdiť? Tu je auto. Môžeme a potom... Môžeme a potom safe zóna, však ale oni sú pred nami, či? Dobre, dobre, ak ideme správa trošku za barak. Nech sa vám čím kryť. Co pýtam, jak one? Zajači. Kde sme ich tu počuli? Ticho, ticho, ticho. Auto. Pod zmenom sa zóna, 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 poď. Počujem. Padla airdrop, vidím. A to je v diálke ako kokot. Vidím. Ja nemám kompenzátor na tom AK-čku, to je asi píčovina. Za mnou. Za mnou je, nech si. Chceš ma kryť? Kryjem, kryjem, kryjem. Tak on má karty, kodaj, bol tam nejaký ohnutý, a že... Ja som... Počkaj, ja som normálne ale myslel, že on je noknutý, lebo on tam nejakou jeblo plážil pozemí. Počkaj, on tam bol normálne nejako ohnutý, ja som myslel, že je noknutý, že ho iba dorazím, a on žiel si predstav. Čo ti jebe? To bola dobrá hra celkom. Znovu. Prečo som vedel, že má odzadu jebne nejaký skurvý simple. Jaký tam bol normálne ohnutý ten kokot. Ja že dorazím, môže ho mŕtvý. Ako chceme mapu? To je jedno, daj random. Jaj. Takže sme nikoho nestretli, jedno auto to proste preletelo okolo nás a potom odzadu nás jebli to. No. Oni ako to najebali dač. Jedna hlavu. Je to vlastne bullet drop, či ani nie? Je isto. Ale nie, na takúto ďalku asi nie, na takúto ďalku isto nie. A myslím, že bullet drop bolo hlavne cítiť so sedmičkovými nábojmi, s peťkovými moc nie. Je tak všet? Dáš ready, či nie? Aha, ja som myslel, že som dával. Fortnite? Ty kokot. Odkedy som videl, jak tam henty kokoti stavajú, tak to neexistuje, kamošku. Tam nemám nárok. Ako párkrát sme vyhrali sedy s Luxom, keď sme hrali ešte rankedy, ale čo si blázen. Dneska pije Maťo, hej. Ty ho zimná mapa, jebe, ti? Mne to seklo. Jak to? Neviem, proste mi to seklo. Čo mám spraviť? Však sú so reloadnúť. Keď hráme dlho PUBG, teraz sme to bolo prvá hra, čo sme hrali. Agitávať. Zápas začína na 26 sekúnd. Taká miestnosť jebnutá, to je na čo. Tu máš češtine? Nie, jebe ti. Prečo? Neviem, tak si to tak prečítal, ako keby to tam bolo napísané. Čo som prečítal? Že hra sa začína za 25 sekúnd. Tebe to znak krásne povedal. Už si v re? Či v lagu? Hej, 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 som. Dobre, kam ideme? Môžeme ísť hocikde, ja tu mapu hrám prvýkrát.
Pôjdeme skočiť do... Dino Parku? Pôjdeme do Dino Parku, čo povieš? Dobro mesto, pôjme. Tak kde? Tu. Ideme do Dobro mesto? Tak pôjme do Dobro mesto. To sa názvi, ty ko... Kedy skáčeš? Ja teraz. Dobre, vám na začiatok, dobre? Tak to je v piči, kde si? Označím tu, toto. Ja som to označil toho červenom, čiaká to je farba. Aj to vedľajšie domy tam nikto nejde, tak idem tam. Kámoško, tu je dosť ľudí. Počo to nie zabrali v tomto baráku, skoro som drbol. MP. Ty si bežíš vedľa mňa, či kto? Nie. Nie. Je to niekde vedľa mňa. To je vážne, v 2019 som tam aj 15 sekúnd otvárajú dvere ešte, vieš? A zase to zapotrebujú sa sauna. A teba dal? Pán Arči. Dobre, poďme znovu. No maj ste hovorím, že som sa opieral do tých dverí, a keby to bola maj stará hrdzová brana na kostole, ty kokot. Som to otváral normálne drevené dvere. Do ktorých keby kopnem, ty kokot, ich normálne vyjebem do píče, tak som ich otváral normálne 15 minút, ale ma rozstrieľal zatiaľ. Daj ready. Daj Erangel tú mapu, čo poznáme, počúvaj. Poj. No, to bude lepšie. Samuel som vyhápeme na 30, hezky večer, bláza na to dojde, hej. Pekný večer, je 17.31 na váš vec. Vlastne. Hej, mám sa, zvládame to, ďakujem. Aha, byť až 4 mesiace 30, Joker z Nazarek, bro, tak 23 ešte mesiac a je to tam. Nebudeš okrádať o prachy, nic a se daří, ja už živote tak na streamu, čauko, hej, díkes Joker, díkes. Plačko Riz, jeb na to fakt, ty koch, videl si to? Čiže som normálne tie dvere otváral 15 minút, ty koch, normálne som ich tam oným paklíčom, ty koch, otváral. Pakľúčom. Ale priprav sa, počúva Plačko Riz, budeme zahrať CS-ko približne za... pol hodinu, 3 čtvrte. Čiže potom zahráme CS-ko a potom pojeme DBD za Freddyho drobiť 50-ku, sme 47. Už mám Freddyho 47-ku, kamočku, jebe ti. A Peťo príde kedy, štvrtok či ďalší štvrtok? Ideš tu vlastne, pondelok. V pondelok príde? No včera. Čo je dneska za... Ty si retardovaný chlapci, útorok je. No, tak včera prišiel. Či počkaj, je pondelok alebo útorok? Čo je dneska za deň? Útorok je. Takže včera prišiel. A kedy má, kedy štvrtok mám prísť, alebo kedy sa mi zdá? Ty? No, že pojdeme na obed nejaký. No. Dobre, poďme na to, toto poznáme, Žolo, toto poznáme. Ideme do Severního hneď, lúpneme tam. Mhm.
Môžeme. Serus Albin, čaha, čávec. Čau, bráškovec. Skáčem. Ty kokot, aha. Som sa ojebal. Chcem takého Albína. Ty si Albín. Víš niekoho, či nie? Á. Si nikto nepadá, počúvaj. Nikto. Á, isto tu niekto. Á, nikto, prísam ti. Tu je to čistota. Máme lútu a lútu. Ale musíme nájsť auto nejaké. Pozri sa, či tam vidíš niekde auto po ceste. Vidím nejaké auto, ale neviem, čo sú bojazné tam v strede. Idem do toho kostola, či? No, choď kostol, ja idem market. Fakt tu nikto nejde, veď. My si tu máme ľud pre seba, ty kovor. Ešte keby tu bola zóna, by bola pohoď. No nič, idem ja, budem sa ponáhľať. Ponáhľaj. UMPčko. Prilba. Štvorkový skop. First aid, policajná vesta, aby som pozeral dvojkový ruksak, kurva. Ktorá je lepšia brokovnica, čo z týchto? Ktorá je lepšia z týchto dvoch? Použijem túto. Túto dvojitu. Táto žiadá bomby. Už sa mi ide auto. Je, sú tu, už? Počujem niečo, no. Bizon. Necháme UMPčko. Necháme, prečo UMPčko zmieni náboje. Ono používalo kedysi 9 náboje. Oni to neviem, prečo čo mu zmieni, ty blázni. Kamoško, akože máme mesto pre sa, nejak sa mi nezdá, že by tu niečo bolo. Ty máš nejaký loot? No, UMPčko. A brokovnicu. A je tu kar som našiel, ty kokot. Mám skár. Skár si našiel? Mám kár so štvorkovým skopom, nie. Mám šeskový, ak si chcel, neviem, to je ale lepšie. Podľa mňa ten štvorkový bol najlepší vtedy, keď sme to hrali. Ešte mám štvorkový, no to sa mi ďalej zľubí asi, vieš. Dobre, dobre, dobre. Keď nájdeš kár, tak... Koľko máme času? Je moc ďaleko mapa? Ty koko, tak mapa je piči, žolo. Čo ti jebe? Keby vidíš tie modré náboje, tie kokotiny, vieš čo balili kedysi do Vektora, tak krič prosím ťa. Lebo mám UMPčko a... No tak to som vedel. Videl som ich dosť v jednom tom, ale neviem ktorom. Je tu motorka, keď tak... Dobre, motorku budeme potrebovať isto. M16 miesto UMPčka. Šoferuješ ale. Dobre. Je to jedno. Je tu M16, keby si aj v kalach. A nechám si asi UMPčko, popravde. Je to neviem, aj ja štvorkovisko? Mám skár s kompenzátor, tak asi nepotrebujem hent. Štvorkový skop nechceš? No, zober. Dobre. Koľko máme času? 2 minúty. Kedy idem? No, to neviem. Laser sight. Dobre, dvojkovú helmu keby vidíš, alebo vestu, tak by som pobral. Vestu nemá nejak. Bo tam skár, čiže ja skúsim zahrať s UMPčkom. Ja myslím, že kedy som hrával, že je kara umpa zrovna. Helmu mám tu na umne. Jak to označím? Označil som ti to. Dvojkovú? Hej. Dobre, idem tam. Potom po schode ešte, či sme čo není. Žltým to je označené? Žltým.
Ďalší štvorkový scope tu je. Jeden zober. Dobre, poďme preč, lebo je čas. Ideš pre tú motorku? Za tebou je. Dobre, idem pre ňu. Mám 160 nábojov, hádam, bude stačiť. Dobre, poďme. Get 4 nukedowns in pit. Puposaurus, ďakujem. Díky za 12 metrov sabu, díkes. Samuel, som ďakujem pekne. Kde si domen? Pre tebo. Sedmičko je náboj, potom pre teba chce. Áno, sadaj. Dobre, kade ideme, kade ideme? Naviguj ma. Po ceste, kadeľ ide. Opačne. Jebe, kde tak ovláda. To sa jak ovláda. Doľava. Prídem na cestu. Po ceste choď. Čiže tu nie je cesta žiadna. Aha. Naľavo. Ty si koko. Počkaj, jemná tanica, nechcem vyjebať, lebo zomrieme obi dvaja, chápeš? Kľud. Ja viem, ale tak sa snaž. A auto. Ideme autom, nie? Však jasné, jebe ti, nebudeme zomierať. Ale motorkov je väčší challenge. Dojdeš ho veriači ty. Ty, poď. To tu nejde, tu motorkov by sme tam boli rýchlejšie. Hm. A to prečo ješ tady auto, keď je tam voda? Tam je mostík, nevidíš? Hm, tak som zvedavý, čo dráv. To mi neveríš, Žolo? Tak to ti neviem, teda. Tento žolík je neveriaci čet. Sú tam typci v tom... V čom? V tej dedinku na prednom. Kde je ten most? Napravo! Pod nami. Poďže to niekto strieľa. Skúsim vystúpiť a snajperov ujebnúť? Nie, poď. Vydrž, iba to pozorím snajperov. Peťkové náboje nemáš? Nie. Dobre, poď. Poď, niečo nevidím. Auto nám skoro ušlo, ty kokot. A daj, drž shift, nie? Držím. Ty kokot, to ďal, to si asi nemusel takto priamo cestovať. No. Neboj sa. Po nás nie. Áno. Ty kokot. Neboj sa, Žolo, ja nás zachránim. Nemôžeme zasávať teraz s nikým, bude zóna a my si to dojebeme, my není tak dobrý, vieš. Na F-ku máš 2x2-násobný boost, ok? Značne F-ku, Žolo. Na F? Ale tak poď. Ty kokot, poď. Slepý kokoti. Ale počkaj, my musíme ísť rovno asi cez ten ty kokot, ako to ideme vymyslieť teraz, vypoved? Alebo na pláži nájsť... Aha. Utekaj. To auto nejde. Ideme nájsť loď, alebo ideme cez most, Žolo? Ja neviem. Ty si šofér. Môžeme ísť cez pravý most. Či? Pravý. No dobrá, no. Bože, my sa tak... Bengal nie... máme. Bengal máme ešte. Štvrt nádrže. To musí stačiť. A ty si dobrý šofér, ako... Že? Strénoval však? Mimo streamu. No, mimo stream som to dal 16 hodín v noci. Som ani nespal. F5 je rádio. Ups. Ups. Všade sa prestrpí, kamoško. Už my musíme vyhrať, kápeš, to je vojna, jak kokot. Potom mi dáš ten štvorkovisko. No. Čiže vyhráme to? Strom, pozor.
Není šanca, že? Bez šance? OK. Ja sa budem aj plásiť, že mi to jedno. Ty si vedel, že toto seno v poli sa dá rozjebať, keď je niekto za ním autom? Neviem, no. Včera ma tak zabil týpek, tak už viem, vieš. Budú kempiť ten most, či nebudú, tí idioti? Jasné, že budú. Myslíš? Poď. A tu je, tam je bugina, tak neviem, čo tu možno tu ani nejde. Nevidím nič. Nevidím nič. Mali by sme si pohádzať veci. Hej, ideme sem. Doľava na kopec a pohoda. Nech nevidí to auto. Dobre, tu máš štvorkový skôb, ak chceš. To je všetko. To mám, to si zoberie. Máš šeskový, ak chcem. Nechcem šeskový vôbec. Dobre, môže byť dole z týchto barákoch. Dobre, je tu zóna. Dobre, dole nikto neudíká. To by som ten most by som ešte potrebal, my sme tu. Málo! Peťkové, nemáš viac náhodou na bojov? Nemám žiadne peťkové. Kamuško, ja idem ešte sem pozrieť do týchto domov, ja potrebujem red dot. Zverím to auto, alebo nie? Ja by som už moc nehučal, veď to za mňa. Dobre, skúsime ísť na musíme ísť potichu, no. Osmičku scope, chceš? Jebem, je také veľké scope, s tým sa nedá tráfať. Trojková vesta, dobre? Len tak? Len tak, na zemi. Dobre. Môže byť. Choke, smoke by som mohol zobrať. Je potrebné krytie nejaké. Krytie, že red dot alebo holota krytie. Dobre, musíme ísť za chvíľočku. Tu je kalach, dvojkový scope, flash hider, to nič aké nechceš? Dobre, potrebujem ešte jeden barák a ideme do zóny, hej? PUBG is back? Ej, chcel by som vyhrať jednu pohrávne. Ale úplný, že nezvyk ako... Strašný nezvyk, kamoško. Strašný. Dobre, pomáha. Poď. Musíme ísť. Ideme. Ideme viac zľava, alebo ideme viac cez militárku? A? Za nami. Tu nás nemusí strieľať jedničku, kuči. Asi nie, však. Asi nie, áno. Čo? Ideme cez tú militárku, či? Neviem, to je nepríjemné, ako tam, popravde. Ja by som skôr zľava, ja by som to držal zóny skôr. Mne stačí jeden kill na výhru, a to mám piči. To som není šraut, ty kokot. Poď sem po ľavej strane. Oni sa myslí, že budú sťahovať ešte všetci, vieš? Budú. Ide zóna.
Kde zvoníčka? Airdrop. Airdrop ide. Jebe ho. Oni môžu byť za nami v kococh, môžu byť, počúvaj. Poďme sem dole za tento tank, čiže tu je, skúsim sa tam schovať na chvíľočku. Už nem nepojde nikto do chrbata. Tak som zbral airdrop, ak by vyšiel. To tu zdan, tank je tu. No. Čo sú za baráky nad nami? Idem to tam povedať. Ideš tam? Aha. Idem sebou. Vím, že za mňa nikto neplá. Baráku je niekto? Možno. Je tu otvorené. VKS. To je mŕtvola. Není. Aj tu máš trojku. Ustávame tu, či čo? No, asi by som šiel do zóny pomôcť. Tak poďme do zóny chyť nejakú pozíčku. Čo R, čet? Čo R, kurva? Kamarátko, my sme pekne na piču ináč. To zaujímavé, kde schovať keby čosi. Hm. Ja mám potom kartu s kobom, hej? Než začne stále mi povedz. Nevystrelím prvý náboj aspoň. Aha. Ty koko, tak tu je to neprvý. Tak bude koľko mi povedz. Aha, to ešte za nami. Kamoško, tak toto je nepre mňa, tu nechcem ani byť. A my musíme ísť dole. Ideme tam? Poďme tam chytiť nejakú pozíčku, či? Môžem, poďme skúsiť teda. Ty kokot! Ty kokot! Koľko máme času? Porýchod do... Pri strome ma... nezomrem, či? Zomre, tak blesk. Dobre, idem do dvoch barákov, nie do prvého. Prosím. Isto ma jebne bomba. Poďme spolu, nech nás jebne obidvoch naraz. Už keď nie. Nás jebne. Prosím. Ideme hore? No to môže aj niekto byť. Čo volá mi Maťo? No? Čo tam bude? Zerus, čo robíš? Hráme so Žolom, Pabi. Auto. Jaj, to či nemáš monitor nejaký? Čo či nemám? Monitor jeden. Monitor? No mám. Za 500. Ja, veľký, za 500. Kamo, to je blízko. Prečo? Čo si ho odjebal? Poď dobre, teraz sa nepočujeme, že tu padá búrka ako vidíš sekundu. Zase ho tu nie. Ešte raz to povedz. No lenže ti nemáš monitor, ale pôjdem kúpiť. No však mám, ty by si niekúpiš, ak si požičam, Adam. Ale nejako... Ty kom. No však ten môj, ty koko, 240 Hz. Ako? Čo ti jebe? Dobre, zavolaj, čau. Čo vymyslel s monitorom? Čo mi je s monitorom, chat? Čo spravil? Vedľa zastavilo auto, počúvaj, vedľa nás sú, tam nechoď, žolo. Hej, ja som otvoril, tam sú, žolo, tam nechoď, tam sú. Na 100%. Na 100%. Poď späť. Počujem ich. Počujem ich, počujem. Tak poďme ich hrašnú. Vidíš ich? No. Vidíš dole alebo hore. Zóna, strieľaj po nás. Musíme ísť. Žolo, zóna. Ideme sem do tohto baráku? Aha. Môže byť, ale... Nad nami môže byť. Ideš hore? No. Za nami. Maličko, má malo, za nami.
Vnútri. Kde sa... Vnútri, v zóne. Tu. Tam healuje. Isto. Jako vám vonok, chod vnútra, jako vám vonok. Musí vykúknuť, hej? Musí vykúknuť na 100%. Hádzal smoke. Môže dať od... Za nami. Je vonku. V zóne. Do zálavu. Nej. Nemáš náboje, tie modré? Vôbec. Je tu trojková vesta, ale zničená. Viem. Dobre, môžeme ísť. A budem hľudnúť. Čo môžu byť aj za nami, hej, tak pozor. Kam ideš? Sme sa moc rozdelili, kamoško. Ja som tu na 10 vykopal. Musíme ísť, ale zóna. Ja viem, ale táto je pomaly. Kde je ty kokot? Čiže ja som rád v MBčku. A? To bolo za budovou, už je ďaleko. To je hore v kopcoch. Čo? To znamená, že vnútri. Kam ideme? Ideme kúsok od zóny. Neviem kam, kde ideme. Odkiaľ stýla ten kokot? V tom kopci alebo... A tu je airdrop, aha. Počkaj, nemôžu ísť za nami, žlo. Nechodaj tam prestrancov ešte. Ešte máme čas. No, tak ja sa tu naschválam. To bolo blízko. Vidím jedného. Je to človek, či není toto? Čo je to človek, to či není? Zóna je v pičiach. Je to... Je pre tebou desi? Neviem práve. To vypadá ako človek, ty kokot. Hovorím motokáru, alebo čo to je? On bude v tom baráčiku hore. Na kopci, označím ti ho tam niekde. Zóna. Musíme ísť. Za tebou. Vidím, beží jeden. Pred... Skús nestrieľať ešte. A na E beží. Zahrajme to ešte viac pomalšie trošku. Vidím, hore je. Na... Beží preč. Vieš ho označiť? Má ostrojkou? Čo ja viem. Kde si predo mnou? Za nami. Ďalšie. Ale aj tu je predo mnou, hore. Ticho teraz. Už blízko. Do krba sa teda niekde. Za mnou, môžeš mi pomôcť? No, nevidím. Dostala si hit. Zóna. Ďalší tu je. Prečo môžem vyťahnuť zbraň?
Beží. Je niekde vedľa mňa, či není? Pri strome na... Za strome. Beží. Ticho. Beží. Poď sem, re. Nok. Utekaj. To ja som mŕtvý asi, kamoško. Ja som píči. Ja som píči zasranej. To žere viac ako zmysle toto týkovo. Jolo, žij prosím, ty ho preží aspoň. Ja som v kurve. Jej boha, jeho piča! Čo ťa za... Kurva. Počúvaj! Oni boli dva vedľa mňa, ale... Ja som zabalil aj koľko odtrápeš. A prečo si neudel? Lebo boli dva vedľa mňa, Jolo. Ja som bol v smoku skrčený a koľko aj hilova som v smoku. Ty kokot. Pielamer, díga 13 mesiacov, ďakujem. Radec, díga 36 mesiacov. Ďakujem pekne, Risen Stream, díga 7 mesiacov, Andy. Čau, si žijem nejakú dobu, no a skrátka dostal som sa k kotvičíku, chcel som vás spýtať na tvoju spýtnu skúsenosť, ako často deň to piješ, ako by som to mal piť, aké množstvo, ja nastavím... koľko čaj v sáčku, plus koľko vody. Hej, no máš to zále ako čaj a neradaj s tým, že je to proste bombička, neviem ako máš rokov a tak, vieš, to musíš aj otestovať, nie? Niekomu stačí polievku a lyžica, niekomu, niekto si dá 3. Nie, nebude, musíš sa otestovať sám. No, toto bolo dobre, daj ready, musíme ísť znovu. Ty môj kokot, tá zóna skurvená, chápeš? Povracám sa. Žolo. Počkaj, ale povedz mi, jak oni hrali pomaly, keď my sme boli pomaly, ako, ale oni boli ešte za nami, chápeš to? Ale teraz kotučníka nemám, teraz pijem zelený čaj iba. Zelený čaj, citrónovú vodu a kávu. Nič viac teraz nepijem. Aj. Ale ráno, keď si to dáš buď so žilavou alebo so zelným čajom, spoločne, tak to bude povodáci. A šťava, čaká to tam nerád tam, však šťavu pijem, vieš, zeleninovú. Žoličko, ready? Píče, kovali sme boli to 15, sme boli aspoň? Ja. Nie, som vám stále, chaň, som vám stále. To nemám dôvod meniť, vieš. Hráli zia 36 mesiacov. Bráškové, sám s vám aj jednu. Hráme Dua, do piča už pojeme DBD hrať alebo CS-ko, vieš. Len ten druhý ale na budúce, keď budeme hrať, tak kryť isto. Úplne sa vám ďakujem. Keď už si vedeli, počúva, aj nemohol som, oni doma strieľali, oni boli hneď za mnou za stromom a za smoukom, chápeš? Ja som sa nebol ani pohnúť. Ale... Čiže, ja som bol za tebou tak 20 metrov a normálne som sa nemohol pohnúť, lebo tam bol strom a iba kukuti dvaja. Či robím na studeno zelený čaj? Nie. Nerobím na studeno zelený čaj. Aj. A to máte chce monitor na drunk stream? To neviem, či ho uvidíš ešte. Čo má ten blázen s monitorom? Du-du-du. Napíšem, že čo si robil, keď treba monitor? Keď treba monitor. Čo ten kot spravil? Isto mu jebol alebo niečo. Isto mu, ja mu napíšem, isto ti jebol. Čo to za mapu? Naša, čo poznáme? Hej. Hej, tá. Ideme tam, kde som naznačil, či nie? To ako nepočítaš mu kamarátový monitor, ty had? Som mu povedal, že mám henten. Ten 240 Hz. Že je schody, tak on ho rozjebal. Že na schodoch ho rozjebal, že pristúpil kábel a jeb. Kam ideme? Tam, kde som to označil, či? To je kokot. Ukáž? Alebo lipovku môžeme ísť. Alebo, dobre, pomeň tam, čo si ty označil. Hej. To je kokot. Čo sme? Maťo už mi volal, že či nemám monitor požičať. Lebo ho svoj rozjebal. Že pristúpil kábel, keď ho nesel po schodoch a jebol ho. Idiot. To som zdravý, jak to one. Jak to vysvedli na streame. Na mobile niekto normálne má. Jak začiatky. Koľko ti sme tu, nevieš? Nikto. Má pár. Štyria, oproti v meste. Štyria, prosím, v meste. Tak ideme sem. A pri tebe je typek hneď.
Kde hneď? No som ho videl a už nevidím. Piče, nič je za mnou alebo neni. Haló? Pozor! Je mŕtvý. Ideš do piče. Ideš do piče! Zabil si ho? Žilo, dal si ho? Žiješ? Nie, nie, nie. Mám ti pomôcť? Poď, poď, poď. Bežím. Ideš do piče! Máš ho? Hej, je mŕtvý. Si prečo po ňom kričal, ty som nevedel počúvať tu deň, to je retý jebnutý retard. Lebo mi, Žolo nie, nie, Žolo nie. Je to hrej niekto kričal. To kričal, že Žolo nie. To je kokot. Dobre, týpek, ja som mal revolver, týpek brokovnicu, samozrejme, vieš. Ale bolo ich tu viac, kamoško. Isto, ešte, ešte minimálne traja sú ďalej v meste. Ja už mám 2 kg iné. Dobre. Tento revolver je taká sračka. Jako, jak vedel, že som to ja? Neviem. Dobrý je kokot. Ticho? Nie, tu je. Asi. Nie, to výška, môj tak blázen. Píče. Máš nejaké veci? No, ani možno ty. Dobre, nech nám ide, nám počujem, nám ide. Tak kúsok nad nami, ideme tam. Mhm. Tak poj. Mám brokovnicu a M-ku s 30-60 nábojmi. Zóna nie je až tak dole. Neviem, kde sú. Ty kokot! Neviem, kde je, počujem, v nejakom okne skurvenom. Asi ma nedoraziť. Počuješ ho? Nedám ho. Ty kokot, to mi jakú najebal. Ten blázen čakal ale v okne, chápeš? Asi ma počul. Čo? Už je blízko mňa. Už je blízko. Žolá, trošku sa hýb do piče. Pozri, koho mám HP. Ticho. Volá mi. No? Dokedy je otvorené elektrín? Ten tým zrovolí ten televízor vyjebaný kupovať? 20.00 alebo 21.00? Boli sme tam o 8 ešte s tvojim bráchom, sa mi zdá, nie? My sme tam boli neskôr, že ja koľko. No? Nednú. Dobre, idem tam kúpiť, lebo predstav si, že z toho nie je toho, nie je podchodok. Ale nie mi koľko. Poč. Som bol odtáť do piče kábel. To čo mi jebol? Dobro mi jebol. Haló, ne... Páre, si si slabý. To sa nedá s tebou hrať. Neviem, čo sa stáva, no? Keď si motko a skáčeš po káblu. Ale vieš čo? A tak si mohol zrušiť tak do piče a kúpiť druhý, vieš? Je ma počuť. To sa preto stalo isto. Asi, no. To tak malo byť. To tak malo byť. Ovo, keď čo budeš? Drž piču, odpisujem, počkaj. No, dobre. Ježi, príjem, no, dobre, čau. Príbeh. No čo, už ste tu? Ideme do CS-ko a budeme ešte toto jedno. No, ja som tu, ako. Je tu Lukáš? Je tu Lukáš? Napíš mu, či tu je. Jak nedáme ešte jeden rána, pojeme CS-ko. Takže ja som sa ponáhral. To čo som? Beginner 4. A vidíš, že dá ešte jeden rank. To čo mám za rank? Počkaj, ja som to vypol teda. Tak čo teda? Čiže, chcem vás vidieť, či to je Lukáš. No,
On tu povedal, že on mi písal v čete, že som... Je tu? Dobre, dobre, tak opýtajte na mňa. Jaj, tak mu napíš teraz na Steam. Alebo chodí do izby a spýtaj sa ho, či ide s nami CS-ko. Koľko bývajú spolu, ale... Čo som za rank chat, beginner 4? Neviem, či ma... či není zamknutý. Však som mal kurva 6 kg prvú hru hneď. Beginner je nieco ako D minus, choď do píče. Ja nevidím, ale online. Ja budem, chlapci, jaké tu je, jaký tu je, je tu Platinum? Budem Platinum. Tak povedz, že to vypínam alebo nie. Písal som mu. Dobre. Vypni to. Ide?